Čaute ľudia, moje meno je David a vítajte pri ďalšom videjku. Tentokrát sa vám hlasím z kanálu zaplay.cz. Po nejakej tej dlhšej dobe, vlastne hneď vám poviem, čo bolo dôvodom. Najprv si predstavíme teda hru, čo hráme a tak. Takže hráme CSGO, klasika u mňa. Keďže som prestal s Minecraftom, tak sa rozhodol, že vlastne začnem hrať CSGO, čo je vlastne mojou najobľúbenejšou hrou teraz, dá sa povedať. Máme druhý level a sme červení, super. Hráme momentálne Arms Race, áno jasné, Arms Race aka Gun Game, v ktorej ide o to, že vlastne po 2 kiloch sa vám zmení zbraň. A tak, vopred hovorím, že vlastne nie som profík v tejto hre, ale budem sa snažiť teda do tohto videjka dostať zo seba aspoň trocha nejaký ten skill, aby sa dalo na to vlastne pozerať. A tak momentálne sme prví, čo nám teda dlho nevydrží, ale dúfam, že sa pošťastí trocha. A tak, ospravedlňujem sa potom za komentár, pretože vlastne pred chvíľkou som došiel zo školy a ešte som vymrznutý, pretože na vonku štvrtok, teda podľa počasia, alebo respektíve podľa toho, čo hlasili teda v televízore, nám začne snežiť, uvidíme, ako to všetko dopadne. Ja sa moc na sneh neteším. Mne hlavne ide o tie Vianoce, pretože Vianoce je vlastne taký čas, kde vlastne prestanete myslieť na školu. Viete, väčšina rodín chodí po návštevách a je to úplne super, keď proste Vianoce sú super, ale zima ako tak celkovo nemôžete chodiť ani po vonku, pretože vlastne skoro sa začne stmievať a vlastne myslím tá menšia veková kategória, samozrejme. Počkajte, á, dobre, super, tie vakily, super, super, teraz hlavne nikto nevidie. A tak, dobre. Preto tu máme cestenu, jeden kill, super, máme upgradečko. Takže tak, leto je podľa mňa lepšie, pretože tam vlastne, chodíte aj na brigády a proste bomba. Nice, wow, nice, možno, že to aj vyhráme, nechcem to nejako zakriknúť, ale uvidíme teda. Takže tak, ďalším dôvodom, alebo dôvodom, prečo som vlastne nenatáčal, bolo to, že vlastne mal som problémy v škole, nemôžem, asi to tu nemôžem len tak povedať, ale nemal som tam moc najlepšie známky, takže to bol vlastne ten hlavný dôvod, prečo som nemohol nahrávať a nemal som vlastne ani chuť, pretože som všetky tie známky musel opravovať a určite to poznáte, tí, ktorí máte zlé známky, ja sa znam, že určite väčšina z vás není jednotkári, alebo väčšina z vás, no tak určite sa nájde niekto, kto nie je jednotkár, že áno. A tak, dobre. Potom ďalším problémom bolo to, že vlastne ja som si stiahol Fraps a Frapsom mi to nahrávanie nejako moc nejde a ten program vlastne berie hodne FPS-iek, čo bolo pre mňa dosť nevýhodné, pretože ja nemám vlastne nejaký herný počítač, ale keď nahrávam napríklad Mirrorless Action, to je vlastne strašne dobrý program na natáčanie a proste keď zapnem s tým programom nahrávanie, tak mi úplne malo berie FPS-iek a vlastne keď som zapnul s Frapsom, tak to bolo nehorazné, to proste. A to sa nedalo, to som bol červený, jasne trošinka som sa zasústredil, takže dobre. Stále sme prví, čo ma teší, uvidíme, jak to dopadne. A chcel by som natočiť vlastne aj nejakú také názorové videá. A určite chápete možno aj na môj kanál a tak ďalej. A chcem sa vás ešte spýtať, že či by ste chceli vidieť videjka zo Zen Gamingu, čo je vlastne stránka, na ktorú som už videjko robil. Takže určite si pozrite, keď tak vám ho dám do popisu videa, ak teda nezabudnem. Je to vlastne stránka, kde vy vlastne dostávate skiny za to, že hráte. Takže určite mi napíšte, aby som natočil také video, kde by som to podrobnejšie rozobral, keďže v tom minulom som to moc ako podrobne nerozobral, takže to určite viete. A máme 9. level, čo je dosť výhodné. A toto nám niekto... Počkaj, toto... Poď. Á, nie, ten ma tam videl, nevadí. S touto zbraňou, no neviem, jak to dopadne, ale dívajte. To nám niekto, a kokos, keby som mu dal ešte jeden hit s tým, s touto zbraňou, tak by bol dolu. Ja si takto namierím, až ak určite niekto, jedenkrát, raz teda niekto musí vysť odtiaľto, alebo tak pri najhoršom, no tak dobre, ideme tam nakoniec, nejako nám to nevyšlo. A ešte mám vlastne jeden taký problém, keď vlastne začnem nahrávať to, vlastne cez ten Mirrorless Action, tak, tak vlastne, keď dám 60 FPS, tak to video mi strašne nejako... No ale čo je? Kámo, 81 som ho dal v jednom.
A to som trafil akože raz, aj to mi chcete povedať, čo som trafil raz, no tak to neverím. Dobre, to čo mi dal, to mi zase dal tú automatickú, pane bože. Zas mi to dal tú istú zbraň, lenže u Terakov, no to si rob srandu, to si rob srandu. No kámo, ešte mi ho vyžereš, no dobre. Jo, pekne, máme nejaké gulome, čo nevyzerá vôbec zle, ale ja som sa dostal. Ježiš, už som druhý, to nemôžem dopustiť, ideme rýchlo tam, musíme nazbierať teraz poriadne veľa kilov. Pekne, ale to sme nedali. Takto sa strieľa, divaj, hej. Dobre, a máme devinky. Dostali sme sa až na devinky. Ľudia, ešte okolo 4, hej, 4 levely a máme nožík a možno, ak sa podarí, ak sa budem teda snažiť, tak možno, že to aj vyhráme, ale nechcem nič zakrikovať. Necháme to na náhodu, alebo necháme to na to, aby sme sa snažili. Tak počkajte, tuto pôjdeme. No to si robí srandu, to si robí srandu, on mi ho vyžral z augne. To ukečko mne. Á, dívajte. Dobre, máme tech, ten s tým by to mohlo byť ľahšie. Nie, nechaj mi ho, prosím ťa, prosím ťa. Dobre, poď, ty mažem to. Poď, jo, máme digla, teraz by som sa mal skryť do tej vane. Máme 14. level, á, nie, prosím vás, nechajte mi to, prosím vás. Ajajaj, ja sa bojím, že budem svetiť na červeno. Ďajte. No, ešte 85, teraz musím dať. Pekne, a ešte jeden kill a možno to... Čože, ja som... A nie, nič som. No tam mi to svietil na nejakom zlom mieste. Čakajte, a internet, nie, to nemôže, 112 ping, ty krása. Pekne máme dualky, ale to rýchlo sa idem skryť. Pretože už som... z brokovnicu 15 života, tak to sa ťa aj nečudujem, že som dal. Prosím ťa, vylez tam ešte raz, prosím ťa. Máme ešte... Toto je posledná zbraň, potom nasleduje nožík, poď. Nie. Teraz to nemôžem dokašľať. Nemôžeme to teraz dokašľať, prosím vás, nejak jeden kill. Dobre, skočíme toto do toho baraku. Ty ma tu nebudeš otravovať. Dobre, neprebíjaj, to sa nám neoplatí. Jo, pekne, skry sa, zatvor dvere. Á, ja som ich nezatvoril, nevadí. Ešte jeden kill, máme nožík. Jej, on to už vyhral, nevadí. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Moc ma potešilo, že ste pozreli toto videjko, ak sa vám páčilo. Budem strašne rád za like, komentár, odber, majte sa krásne a čaute.